Nazdar. Ukážem vám malé kuzlo. Keď stlačím dvojku, tak tam mám USPčko, keď stlačím trojku, tak tam mám knife a keď stlačím jedničku, tak tam mám Dragon Lore. Vandrak skurvený. Čo ti jebe, proste ja mám Dragon Lore. Oh god, stále sa neviem z toho spamätať, ale konečne mám Dragon Lore. Toto je môj vlastný Dragon Lore. Je to field tested Dragon Lore 0,16 float. Ja ho chcem zbytý koľažom stretnúť. Na lánke. Ty koko, ja by som ho pripútal normálne na tú vlakovú onu. Ty koko, čo tam ide vlak potom, vieš? Na kolajnice. Je to krasavec, je to krasavec. Vždycky som chcel tento skin, vždy som po ňom túžil, nikdy som nemal tú možnosť ho vlastniť. Už ho vlastním. Bože, to je kokos skurvený. Takže, oh damn. Proste Dragon Lore, ľudia, Dragon Lore, oh god, to je jedno. Ako si k nemu prišiel, Michael? Ja som nikdy neprehral na tom gamblení. Ja som vám vždycky hovoril, že hej Michael, kde máš skiny? Gamblil som, to nikdy som nepovedalo, že som prehral. To je taká pičovina, ty kokot. Ja som vygamblil som z 5 eur asi 200 eur, proste uvedomil si, že mám 600 eurový inventár, proste pridám tomu 2 kg, ešte si k tomu rýchlo niečo zarobím cez ten config proste a mám Dragon Lore, no a tak sa aj stalo. Mám do piči. Lebo čo chcem? Chcem Frontside Misty na AKčko, chcem Hyper Beast na MQ, chcem Chatterbox a Styx na Galila a Famasa, chcem Oriona a Water Elementála a chcem Deagle Blaze, to je všetko. Len skrz to, že je proste 12-ročný panic, ty kokot, chápeš? Ok, to je fakt 200 eur s veľmi dobrými floatami. Takže doslova nejakých 15-20 hier mi naplňte proste tými skinmi. Report, mám piči.